Naladte sa sviatočne. Veľmi sa teším, že ste prišli. Urobíme si také predčasné Vianoce. S hudobníkom Ondrejom Kandráčom. Dlho pracuješ na Vianoce? Kedy sa dostaneš domov? Dôležité je, aby som sa zjavil pod vianočným stromčekom. A vychutnajte si predvianočné. Čari mari fuk. A sú. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.